Dlhoročné sťažnosti, nehody aj komplikované radenie. Problémovú križovatku v centre Levoče ide Prešovská župa urobiť bezpečnejšou z vlastného rozpočtu. Z priesečnej križovatky robia kruhovú. Takto vyzerá výstup z centra mesta pri Košickej bráne teraz. Komplikovanou križovatkou prejde niekoľkokrát do dňa aj taxikár Peter. Je nepriehľadná, nie každý ju zvláda. Už či sa dostať smerom na Poprad alebo na Prešov, tam to je najhoršie. Tam sú tie najväčšie zápky. Vodič nevedie reagovať. Problém zorientovať sa v nej majú hlavne cespoľní. Nevedia vraj, kto má dať komu prednosť. Keď sa spustila diaľnica D1, tá nehodovosť išla trošku dole, ale vravím, že nehodovosť tu bola hlavne cudzích. Levoča čakala na jej rekonštrukciu 10 ročia. V pláne bola viackrát. Časť patrí pod Slovenskú správu ciest, časť mestu a časť župe. Je však blízko školy a tak ňou potrebujú dennodenne prechádzať aj deti. Tu bolo obrovské množstvo sťažností a dopytov, kedy sa bude realizovať táto výstavba. Práve preto sme našli finančné prostriedky takmer 250 000 eur. Určite pomôže tomu ten kruhový objazd. Pomôže to, no tak. Musíme kráčať z dobu, jak sa hovorí. Táto kruhová križovatka nebude štandardná, ktorá bude mať nejaké vyvýšené časti, ale bude vlastne vodorovným dopravným značením nastriekaná na nový obrusný povrch a bude označená aj reflexno dopravnými gombíkmi. Takže tá bezpečnosť aj v noci by sa mala výrazne zvýšiť. S prácami začali dnes. Na väčšie dopravné obmedzenia sa však vodiči majú pripraviť približne o 2 týždne. Križovatka ale bude počas rekonštrukcie prejazdná. V niektorých časoch bude jednoducho doprava v smere dnu a von z mesta koordinovaná našimi pracovníkmi. Dojde k obmedzeniu len v podstate šírky pruhov na úkor toho, aby sme my mohli inde pracovať. Práce chcú dokončiť ešte počas tohto mája, aby to stihli pred začiatkom Levočskej púte, kedy mesto zaplnia tisíce veriacich. Z Levoče Kristýna Oravcová, televízia Markíza.